Bratia a sestry, na 23. nedeľu v období cez rok si vypočujeme Evanjelium podľa Lukáša 14. kapitola 25. až 33. verš. S Ježišom išli veľké zástupy. Tu sa obrátil a povedal im: ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca, matku, ženu, deti, bratov, sestry, ba aj svoj život, nemôže byť mojim učeníkom. A kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, nemôže byť mojim učeníkom. Ak niekto z vás chce stavať vežu, či si najprv nesadne a neprepočíta náklad, či má na jej dokončenie, aby sa mu potom, keď položí základ a nebude ju môcť dostavať, nezačali všetci, čo to uvidia, posmievať: tento človek začal stavať a nemohol dokončiť. Alebo keď sa kráľ chystá do boja s iným kráľom, či si najprv nesadne a neporozmýšľa, či sa môže s 10 000 postaviť proti tomu, ktorý ide proti nemu s 20 000. Ak nie, vyšle posolstvo, kým je tamten ešte ďaleko, a prosí o podmienky mieru. Tak ani jeden z vás, ak sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť mojim učeníkom. Za Ježišom išli veľké zástupy, takto začína úryvok nášho evanjelia. Zrejme všetci na Ježišovom mieste by sme boli z toho potešení, mali by sme radosť. Veď to znamená, že ak za Ježišom idú veľké zástupy, že jeho učenie, jeho posolstvo, jeho evanjelium má úspech, ľudia idú za ním, ľudia ho nasledujú. Ježiš sa však na to pozerá trochu inak. Má iný pohľad na celú situáciu. Predsa len v jeho srdci sú obavy z toho, či tí, ktorí ho nasledujú, naozaj aj pochopili vnútorný zmysel a význam jeho slov, jeho učenia a jeho evanjelia. Napríklad, keď si spomenieme na evanjelium predchádzajúcej nedele, pochopili jeho poslucháči to, čo im chcel povedať, keď im priam prikazuje, aby vyhľadávali posledné miesta, čiže aby mali neustále otvorené srdce, pripravené poslúžiť bratom a sestram, ktorí potrebujú nejakú formu pomoci. Preto sa pán Ježiš v istom okamihu obrátil a týmto zástupom povedal: ak niekto prichádza ku mne. A nasledujú tri veľmi náročné požiadavky. Ježiš si je totižto vedomý toho, že tí, ktorí idú za ním, majú rôzne dôvody. Mnohí možno počuli, niektorí dokonca videli, ako robí zázraky, ako uzdravuje, ako vyháňa zlých duchov. Mnohí prichádzajú za Ježišom so svojimi problémami s tým, aby im tieto problémy vyriešil. Niektorí prichádzajú za Ježišom, lebo s ním akýmsi spôsobom sympatizujú. Je to vlna eufórie, nadšenia, pri Ježišovi majú nejaký príjemný pocit a istotu. Ale Ježiš takýto povrchný a plitký vzťah, založený iba na pocitoch a emóciách, jednoznačne odmietam. On chce niečo úplne iné. Chce, aby tí, ktorí ho nasledujú, aby mu dali svoje srdce. Aby ho milovali z celého srdca, tak ako ich miluje aj on sám. Lebo každý iný vzťah nie je trváci. Nie je vytrvalý, je len chvíľkový, dokiaľ v tom vzťahu je nejaký pocit, nejaká emócia. Veľmi pekne to vyjadruje samotný Boh slovami proroka Ozeáša: vaša láska je ako ranný oblak a ako rosa, ktorá pominie za rána. Skúsme sa v tejto chvíli vyhnúť takej mylnej interpretácii tých náročných požiadaviek, ktoré o malú chvíľu z úst pána Ježiša zaznejú. Je to interpretácia, ktorá hovorí, že nás vlastne Ježiš pozýva k neustalému utrpeniu a k neustalému obetovaniu sa. Určite nie, musíme pochopiť význam a spôsob, akým Ježiš prezentuje tieto náročné požiadavky. My totižto žijeme v dobe, ktorej mentalita odmieta robiť rozhodnutia, ktoré by viedli k vytrvalým, trvalým a nezvratným záväzkom. V dnešnej dobe ľudia žijú vo vzťahoch dovtedy, kým tento vzťah im prináša nejaký príjemný pocit,
nejakú emóciu, eufóriu, pôžitok, zábavu a podobne. Avšak je len otázka času, kedy tieto atribúty ľudského vzťahu vyprchajú a prichádza čas žiť záväzok, ktorý je trvalý a nezvratný. A to už ľudia dnešnej doby odmietajú. Keď vyprchá emócia, pocit, eufória, akýsi pôžitok, vzťah ukončia a vrhnú sa do iného vzťahu, v ktorom vytrvajú opäť iba dovtedy, kým im tento vzťah niečo dáva. A práve takéto vzťahy Ježiš hneď na začiatku odmieta. Ak chceš ísť za mnou a nasledovať ma, iba dovtedy, kým budeš mať nejaký príjemný pocit v mojej prítomnosti, kým sa budeš viesť na nejakej vlne príjemných pocitov alebo nejakých nálad a potom ma opustíš, tak radšej za mnou ani nechoď. Preto Ježiš vyslovuje tieto tri náročné požiadavky. Pozrime sa teraz na prvú požiadavku. Ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca, matku, ženu, deti, bratov, sestry, pa aj svoj život, nemôže byť mojim učeníkom. Na prvé počutie sa nám môže zdať byť táto požiadavka priam šokujúca. To naozaj Ježiš chce, aby som nenávidel svojich rodičov? Dokonca, aby som nenávidel seba samého? Určite nie. Slovo nenávidieť v semickej kultúre má trochu iný význam ako v našom západnom zmýšľaní. V semickej kultúre povedať niekoho alebo niečo nenávidieť znamená mať menej rád, dať na druhé miesto. Čiže na to prvé miesto sa musí dostať Ježiš. Všetko ostatné a všetci ostatní, ktorí tvoria môj život, osoby, s ktorými prežívam svoj každodenný život, musia byť až za Ježišom. Keď sa muž zamiluje do ženy, spolu sa zosobášia, stanú sa manželmi, tak muž opustí otca i matku a prilne k svojej manželke. To však neznamená, že už nepozná svojich rodičov, že by sa o nich nezaujímal, nestaral, že by im nepomáhal. Ešte stále zostáva v platnosti aj štvrté Božie prikázanie. Ale predsa, keď už manžel robí nejaké rozhodnutie, tak už ho nerobí vzhľadom na svojich rodičov, vzhľadom na ich vôľu. Ale pri svojich rozhodnutiach už berie do úvahy vôľu svojej manželky. Avšak stále má rád svojich rodičov a rád sa o nich aj postará. A tak je to aj vo vzťahu k Ježišovi. Ježiš nám chce touto prvou požiadavkou povedať, ja musím byť v tvojom živote na prvom mieste. Všetko ostatné musí byť za mnou, na druhom mieste. Všetko ostatné musíš mať menej rád ako mňa, Ježiša, Božieho Syna, tvojho Pána a Spasiteľa, dokonca aj seba samého. Takto teda máme vnímať túto prvú Ježišovu náročnú požiadavku, ktorú vyjadril slovami: ak niekto prichádza ku mne a nemá v nenávisti svojho otca, matku, ženu, deti, bratov, sestry, aj svoj život, nemôže byť môjim učeníkom. A my chceme byť Ježišovými učeníkmi. Teda musíme dať všetkých ostatných a všetko ostatné za Ježiša na druhé a ďalšie miesta v našom živote. Potom nasleduje zo strany Pána Ježiša druhá požiadavka. Kto ide za mnou a nenesie svoj kríž, opäť nemôže byť mojim učeníkom. Čo to znamená niesť kríž? Alebo lepšie položená otázka, o akom kríži je vlastne reč? O akom kríži to Ježiš hovorí? V tomto prípade nieraz opäť nesprávne interpretujeme túto požiadavku ako to pozvanie k neustálemu utrpeniu. Že veriaci kresťan, ktorý nasleduje Krista na tomto svete, nemôže byť šťastný, nemôže prežívať radosť. Kresťan je človek, ktorý musí neustále niesť nejaký kríž, musí mať neustále nejaké trápenie, utrpenie a nesmie sa proti tomu žiadnym spôsobom zbúriť, veď je predsa veriacim kresťanom, ktorý nasleduje Ježiša. Ale takto to Pán Ježiš vôbec nemyslel. O akom kríži je teda reč? Ak sa človek rozhodne pevne nasledovať Ježiša, ak urobí toto
definitívne, radikálne, nezvratné rozhodnutie, samozrejme, že to má aj dôsledky pre jeho život. A jeden z týchto dôsledkov je, že bude odmietaný týmto svetom, svetom bez Boha. Jedným z dôsledkov nasledovania Krista a vernosti Evanjeliu je to, že kresťania sú vytlačení na okraj spoločnosti, na okraj života v tomto svete. Neraz zosmiešňovaní, potupovaní a mnohí z našich bratov a sestier dokonca pozvaní k mučeníctvu a k obetovaniu svojho vlastného života. Čiže tým krížom, o ktorom pán Ježiš hovorí, to je trpezlivé nesenie nevyhnutných následkov nášho rozhodnutia byť verný Ježišovi Kristovi a byť verný jeho evanjeliu. To je ten kríž každodenného života, ktorý je spojený s našim rozhodnutím dať Ježiša na prvé miesto, nasledovať ho, hľadať a plniť jeho vôľu. Vždy to bude spojené aj s krížom, o ktorom som hovoril, čiže kríž vo forme nejakého odmietnutia, zosmiešňovania, vytlačania kresťanov na okraj tejto spoločnosti. A potom zaznieva ešte tretia požiadavka. Skôr ako ju Ježiš vyslovil, tak nám povedal dve podobenstva o stavbe veže a o vojne, ktorú vedie jeden kráľ proti druhému kráľovi, aby nám cez tieto podobenstva ešte lepšie približil a vysvetlil, čo sa vlastne bude očakávať od tých, ktorí sa ho rozhodli nasledovať. Najskôr teda Ježiš hovorí o tom, že kto ide stavať vežu, najskôr si musí sadnúť a prepočítať, či má na jej dokončenie. Začať nebýva niekedy až také ťažké. Ťažšie je dielo dokončiť. Tak je to aj s nasledovaním Ježiša Krista. Niekedy nie je až také ťažké za Kristom v návale nejakej eufórie, v návale nejakého zážitku, ktorý veľmi intenzívne a hlboko vstúpil do nášho vnútra, naplnil nás nejakými príjemnými pocitmi alebo radosťou. Ale je dôležité a náročnejšie vytrvať. A vytrvať až do konca. My začneme stavať tú pomyselnú vežu, ktorá samozrejme ide do výšky, ide k nebu. Preto túto stavbu je častokrát vidieť aj z veľkej diaľky. My keď sa rozhodneme žiť pre Krista a s Kristom, ľudia si to jednoducho všimnú a budú sledovať, či sme vytrvali. Či vieme dotiahnuť svoj život prežívaný s Kristom až do konca. Ak nie, potom sa nám začnú vysmievať tak, ako staviteľovi tej veže začal a nemal prostriedky na to, aby dielo dokončil. V podobnom duchu sa nesie aj druhé podobenstvo. Král, ktorý má vo svojom vojsku 10 000 vojakov, má ísť do vojny proti inému kráľovi, ktorý má 20 000 vojsko. Ježiš radí najskôr si sadnúť, porozmýšľať, prepočítať, zvážiť. Mám na to, aby som túto vojnu vyhral? Aj kresťan, ktorý chce ísť za Ježišom, si musí sadnúť, premýšľať a zvážiť, či má na to, aby túto vojnu vyhral. Proti komu budeme bojovať? Proti sebe samým. Proti nášmu egu, proti našej pýche, proti nášmu hriechu. A to veru nie je ľahký boj. Nie je jednoduché túto vojnu vyhrať. Preto skôr, než sa do nej pustíme, musíme zvážiť, či na to vôbec máme. A keď nám pán Ježiš povedal tieto dve podobenstva, tak konečne zaznieva tá tretia požiadavka, v ktorej sa vlastne ukrýva odpoveď na otázku, akú cenu teda máme zaplatiť za stavbu veže, aby sme ju dokončili. Akú cenu musíme zaplatiť za to, aby sme vojnu, do ktorej sa chystáme vstúpiť, nakoniec aj vyhrali. Odpoveďou je teda tretia požiadavka. Tak ani jeden z vás, ak sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť mojim učeníkom. Čo je teda tou cenou, ktorú treba zaplatiť? Všetko, čo máš. Ak nie si ochotný dať Ježišovi všetko, čo máš, radšej za ním ani nechoď.
Je to dielo, ktoré je vopred odsúdené na neúspech. Ak nie si ochotný zaplatiť všetkým, čo máš, nedostaviaš väžu svojho života a nevyhráš vojnu a boj, do ktorého si sa pustil. Ak si však ochotný zaplatiť túto cenu, tak vtedy si sa vydal na cestu, ktorá bude úspešná. Nemusíme sa báť takéhoto rozhodnutia. Áno, sú to náročné požiadavky, ale kto ich splní, dostane oveľa, oveľa viac. A tak nám, drahí bratia a sestry, všetkým prajeme požehnanú nedeľu i celý nasledujúci týždeň.